Drahí Slováci, nie je naozaj nič krajšie, ako keď máte úplne taký rukolapný dôkaz, že môžete ľuďom si vychutnať a ukázať, ako tie propagandistické denníky progresívneho Slovenska, ako denník Gen, Aktuality a kadejaké takéto pofiderné už plátky, naozaj, že robia tú ťažkú nadpracu, tú ideologickú nadpracu pre slovenskú opozíciu. Tento týždeň sa snažili spustiť jeden úplne, že falošný, fiktívny príbeh o tom, ako my netransparentne chceme predať cez nejakú schránkovú firmu elektrickú energiu. A ja som na tlačovom oddelení u mňa na ministerstve povedal denníku N, Aktualitám, kaďakým tým saskarským, pofiderným webovým portálom ani len neodpovedajte, pretože oni si napíšu, čo oni chcú. Oni si napíšu lož, môžete im dať 1 000 000 strán pravdy, oni si napíšu lož, pretože oni majú zadanie. A preto sme ich nechali, nech si píšu ten svoj fiktívny príbeh. Darmo som natočal videa, vysvetlil im to, ale dve veci som im naschvál nepovedal a povedal som to, nech im to nikto nekomunikuje. Tá podľa nich fiktívna firma bola totiž spoločnosť, ktorá kontaktovala tú vodohospodárskú výstavbu v čase Odora. Nie v čase nás, oni to nevedeli, ona ich kontaktovala ešte v októbri pred nástupom našej vlády. A dôvod, prečo kontaktovala Slovensko, bolo, že mala odberateľov na Ukrajine, distribučné rôzne spoločnosti, ktoré boli vystavené výpadkom elektrickej energie a chcela mať možnosť nakúpiť elektrickú energiu nielen na Slovensku, ale aj v iných štátoch pre humanitárne dôvody, že na Ukrajine by nebolo dostatok elektrickej energie a museli by to stabilizovať, tú sústavu. A tieto dve veci, tieto progresívno-liberálne plátky nevedeli a išli príbeh, ako Taraba chce cez schránkovú firmu vykradnúť elektrínu a neviem asi kde ju predať a zbohatnúť. Samozrejme, oni majú obsesiu na všetkých robí zlodejov. No a toto nevedeli. A dneska sa im ozvala tá firma, ktorá im povedala, že sa ohradzuje voči tvrdeniam, že ona je nejaká schránková, ona má všetky povolenia. Písali o tej firme, že nemá bonitu. Viete, akú musí mať bankovú záruku tá firma. Ona bola dokonca v kategórii, že ak by kúpila od Slovenska elektrickú energiu, musí vopred zaplatiť. Myslím, že 3 mesiace vopred mala ona tú klauzulu. To znamená, že najbonitnejší klient je, ktorý vám vie dopredu zaplatiť. Nie, ktorý nedostane elektrickú energiu, že si ju zoberie a potom niekedy má splatnosť, ale dopredu zaplatiť. A toto všetko títo propagandisti nevedeli. Písali o nich, aká je to schránková firma, akí všetci sú tunelári. Preto som strašne rád, že to vždy takto dopadne. Preto som aj inštruoval našich ľudí, tak ako tvrdím, nekomunikujte s denníkom N, to nemá význam. Treba si ich vychutnať ku koncu dňa. A preto som rád, že po všetkých tých tvrdeniach sedeli celý týždeň právnici nad tými článkami a chystá sa jedna krásna veľká žaloba na ochranu mena vodárenskej spoločnosti, pretože to meno treba chrániť. Je to štátny podnik, excelentný a verím, že budúci týždeň aj denník Gen, aj všetky tie portály, ktoré tieto lži písali, si otvoria krásne predžalobné výzvy. Pekný večer.